Ahoj, volám sa Miroslava Gajdová a som hĺbková koučka. Mojím poslaním je pomáhať ľuďom odkrývať ich skutočný potenciál, pomáhať im odstraňovať vnútorné bloky a tak dosiahnuť plnohodnotnejší a naplnený život. K tomu mi pomáhajú dva druhy coachingov, a to hlbinný mindset coaching a hĺbkový transformačný coaching. Naše myšlienky formujú našu realitu. To znamená, prostřednictvom mentálneho nastavenia a poznaním našich vzorcov dokážeme ovplyvniť túto realitu prostredníctvom vedomého bytia a pozorovania toho, čo nám nefunguje, nahradením toho, čo je prospešnejšie a mocnejším myslením. Práve na to je uspôsobený hlbinný mindset coaching, ktorý ďalej pomáha odstraňovať akési vnútorné bloky a neželané vzorce chovania, presvedčenia a podobne. Ak však túžiš po niečom ešte hlbšom, môžem ti ponúknuť hĺbkový transformačný coaching, ktorý je zameraný na našu hlbšiu esenciu, na naše skutočné a pravé duchovné ja. Ponúkam ti vnútorný taký priestor srdca. Tento coaching je oveľa tichší a oveľa mocnejší a niekedy dokáže pomôcť dosiahnuť ten cieľ a ten tvoj sen oveľa rýchlejšie než ten hlbinný mindset coaching alebo mentálny coaching. Avšak je to pre niekoho, kto cíti, že počuje akési volanie srdca, volanie duše a cíti, že je tam nejaký ešte oveľa hlbší a naplnenejší život, než len ten, ktorý je napojený na racionálnu. Taktiež tu pracujeme s odstraňovaním rôznych blokov, rôznych nefunkčných presvedčení, pretože na to, aby sme sa mohli napojiť na tú našu esenciu, nám takisto pomôže odstraňovanie toho všetkého, čo nie sme my, čo nie je naša skutočná a pravá podstata. To znamená rôzne nasiaté vzorce a nefunkčné chovania a podobne. Ak si nie si istý alebo istá, či je coaching niečo pre teba, ponúkam ti bezplatný úvodný rozhovor, kde si môžeme prejsť tvoje požiadavky a potreby, s ktorými ti môžem pomôcť. Každá zmena začína rozhodnutím. Pokiaľ cítiš, že sa chceš posunúť ďalej, tak neváhaj a zarezervuj sa ešte dnes na svoj prvý bezplatný úvodný rozhovor na mojich stránkách www.miroslavagajdova.com. Prajem ti ešte pekný deň. Maj sa.